Ahoj, moje meno je Jano a dnes nás čaká ďalšie video na kanáli Fortuna Sports. Slovenské kluby naplno bojujú v európskych súťažiach a ja som sa dnes rozhodol zaspomínať na najlegendárnejšie slovenské európske noci. Nikoho neprekvapí, že veľkú časť z nich má na konte súčasný tréner Slovana Vladimír Weiss, no začíname v Prahe. Čína predviedla sezónu 2010-2011 naozaj spanilú jazdu v Champions League a bola korunovaná postupom do skupinovej fázy Ligy majstrov. Zápasy v skupine Šošonov ale absolútne nevyšli, preto dnes vyzvihnem duel v play-off proti Spartie Praha. A budeme sa baviť o hneď prvom zápase na Letnej, kde Žilina dokonale šokovala praský klub. Spartianov herne prečila, rozdielovým hráčom bol Mamadou Cissé, ktorý na hrote kráľoval, strelil gól, a keď Tomáš Oravec pridal ďalší, bolo jasné, že to bude ďalšia výnimočná slovenská noc v Prahe. Slovan sa pred 3 rokmi predstavil v skupinovej fáze Európskej ligy a hneď na úvod ich na domácom štadióne čakal nepríjemný súper Bešiktaš Istanbul. Na štadióne bolo pretresť len 6000 detí a tie videli krásny výkon slovenského majstra. V prvom polčase Slovan otvoril skóre po chybe Kiksera Kariusa, no turecký klub do prestávky po penalte a smolnom vlastnom gole otočil skóre. Druhý polčas ale patril Belasím. Najskôr v 58. minúte vyrovnal druhým golom Šporár, následne v infarktovom zápase najskôr zvýšil na 3-2 Ľubičiš a hneď z ďalšej akcie na 4-2 výstavným kúskom Moha. Veľa si síce začali dobre, no nakoniec z tejto výhre pridali len ďalšiu remízu a so skupiny nepostúpili. Mená ako Peter Pekarik, Zdeno Štrba či Robert Jež boli pri senzačnom víťazstve Žiliny nad Aston Villou. Hoci z hľadiska emócií už nešlo o nejaký vybičovaný zápas, v skupine už o nič nešlo, ale nemôžeme ho tu nespomenúť. Šošoni strelili 2 rýchle góly v 16. a 19. minúte a hoci Delfonso 9 minút znížil, slovenský celok svojim bojovným výkonom udržal útočníkov na úzde a vybojoval výnimočné víťazstvo. Naposledy totiž vyhral slovenský tým na anglickej pôde v roku 1975. Stratí body s klubom, ktorého ročný rozpočet je 34-krát menší, ako je príjem samotného Ronaldinha, možno zaradiť medzi najväčšie šoky futbalovej histórie. Tak znel jeden z nadpisov v španielských novinách po senzačnej remize Púchova a Barcelony. Na jednej strane hráči ako Ronaldinho, Patrick Kluivert či Filip Koku, na druhej strane odhodlaná družina reprezentujúca klub, ktorý mnohí už ani nepoznajú. A treba povedať, že Puchovčania sa svojmu súperovi nevyrovnali len výsledkovo, ale aj herne. Na štadióne Antona Malatinského to bol vyrovnaný zápas. Blaugrana síce otvorili skore za slov Kluiverta, Ronaldinho mohol v nastavenom čase zvýšiť náskok, no svoju šancu zahodil a naopak z následného protiútoku vyrovnal Milan Jambor. Naozaj krásny zápas, veľká eufória, no v odvete sa už zverenci Franka Rijkaarda s našim klubom nemaznali a vyprevadili ho z pohára debaklom 8-0. Ďalšia legendárna európska noc na tehelnom poli sa odohrala pred 17 rokmi, v hlavnej úlohe ale nebol Slovan, ale Artmedia Petržalka. Žreb druhého predkola Ligy majstrov bol nemilosrdný a pridelil je slávny škótsky klub Celtic Glasgow, ktorý bol jasným favoritom duelu. Prvý zápas ale Škótov čakala facka, studená sprcha, kopanie z rozkroku, nazvite si to ako chcete. Klub, ktorý v Európe nikto nepoznal, rozbil Celtic 5-0, pričom hat-trickom sa blísol Juraj Halenár. Tréner hostí Gordon Strachan vtedy povedal, že to bola najpotupnejšia prehra v jeho živote. Sila Celticu sa naplno prejavila v odvete, kedy takmer vyrovnal skóre, no nakoniec vyhral len 4-0 a zverenci Vladimíra Weissa nám mohli ponúknuť ďalšie nezabudnutelné večery v Lige majstrov. V hlavnej úlohe ďalšej šokujúcej noci bol opäť súčasný tréner Slovanu Vladimír Weiss starší. Belasi sa dostali do posledného predkola Európskej ligy po vypadnutí z Ligy majstrov, no dostali sa najťažšieho možného súpera AS Rím. No tu sa opäť prejavila genialita súčasného trénera Slovana. Ten perfektne zvládol už prvý zápas doma, ktorý Slovan vyhral 1-0. V odvete sa Rímanom podarilo vyrovnať skore dvojzápasu, no slovenského majstra sa im nepodarilo zlomiť, tak ich zlomil on. V 82. minúte skoroval Štepanovský a úspešný tréner Luis Enrique vtedy len neveriacky krútil hlavou. Slovan si tak zahral skupinovú fázu Európskej súťaže číslo 2. No a do tretice Vlado Weiss. Možno až najprekvapivejší výsledok novodobej histórie Ligy majstrov sa zrodil v Porte na Estadio Dragao. Európsky šampionát spred 2 rokov mal proti Artmedii na domácom štadióne vybojovať povinné 3 body a začal výborne. V 39. minúte už bolo 2-0 a nič nasvedčovalo tomu, že to bude výnimočný večer slovenského klubového futbalu. Iskierku nádeje ale vykresal v 39. minúte Peter Petraš gólom do šatne. No a po polčase sa táto iskierka zmenila na plameň. Najskôr v 54. minúte vyslal milimetrovú prihrávku Juraj Halenár, ktorú zužitkoval Jan Kozák. Následne prišla 74. minúta, štandardná situácia a vyrovnanie Baláža Borbeliho. Artmedia Petržalka otočila a FC Porto a celý štadión s ním bol v totálnom šoku. Náš klub to už do konca zápasu udržal a ak Artmediu dovtedy niekto nepoznal za výhru nad Celticom, tak po tomto zápase už určite vedel, o aký klub ide. Šokujúcejší výsledok Ligy majstrov si nepamätám. Do komentáru nám napíš, ktorý z týchto zápasov si pozeral live
Dnes sme na konci, ja ti ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.